Talianska mistička Mária Valtorta sa narodila 14. marca 1897. Vyše 27 rokov bola pripútaná na lôžko. Na Veľký piatok v roku 1943 začala písať dielo o živote Panny Márie a Pána Ježiša, neskôr vydané v 10 knihách pod názvom Evangelium, ako mi bolo odhalené. Sediac v posteli, písala do zošitov všetko, čo jej diktoval vnútorný hlas. Pápež Pius XII povedal, že nie je nutné skúmať pôvod tohto diela. Ten, kto číta, pochopí. Mária Valtorta zomrela 12. októbra 1961. Z pokladu, ktorý nám zanechala, vám prinášame úryvok spolu s krátkym zamyslením. Spravodliví sú vždy múdri, lebo ako priatelia Boha žijú v spoločenstve s ním a on ich pouča. Lebo Boh je nekonečná múdrosť. Rodičia Panny Márie, Joachim a Anna boli spravodliví a preto ich Pán obdaroval múdrosťou. Anna z Áronovho domu bola silná žena a Joachim, potomok kráľa Dávida, nevyhľadával ani tak pôvab a bohatstvo ako čnosť. K ich úplnému šťastiu nechýbalo nič, iba deti. Napriek tomu, že sa vekom už blížili k starobe, Joachim stále povzbudzoval Annu, aby dôverovala Bohu a dúfala, že im udelí milosť, o ktorú tak prosia. Znova vidím dom Joachima a Anny. Anna na krosnách tká krásne ľanové plátno a spieva. Spieva a usmieva sa. Joachim vchádza dnu, keď Anna svoju pieseň začína spievať 4. raz. Anna, si šťastná? Pripomínaš mi vtáčatko, ktoré si pospevuje na jar. Aká je to pieseň? Ja som svojej piesni zverila úlohu, aby oznámila tebe i mne veľkú radosť. Anna sa znova rozospieva a keď sa dostane k veršom na tejto ratolesti je ruža, je jablko, jedno z najsladších, je na nej trblietajúca sa hviezda, jej zvučný kontraalt sa najskôr rozochveje, potom sa zlomí a Anna sa s radostným vzliknutím zahladí na Joachima, zdvihne ruky a zvolá: Som matkou, môj milovaný. A privinie sa mu k srdcu, do jeho roztvoreného náručia. Joachim objíme svoju šťastnú manželku. Je to najnežnejšie a najšťastnejšie objatie. Cudné a vrúcne vo svojej čistote. Boh si cez spravodlivých a múdrych manželov Joachima a Annu a prostredníctvom ich nepoškvrnenej céry Márie pripravil cestu na príchod svojho syna na svet. Aj my môžeme dovoliť Bohu, aby nás očisťoval, posväcoval a posilňoval múdrosťou, aby tak aj cez nás mohol prísť do sveta, v ktorom žijeme.